My sme v súčasnej dobe schvalovali doplnky číslo 8 k existujúcemu územnému plánu, ktorý zahrňal, ako ste teda počuli, rekonstrukciu alebo výstavbu nových parkovacích miest na sídlisku Nová doba. Tam ľudia boli bohužiaľ ukrátení v zmysle predpisov bezpečnostných zložiek, ktoré kritizovali to, že jednoducho ak by k čomukoľvek došlo, nevedia sa k tej bytovej jednotke dostať. Následne mesto muselo niektoré parkovacie miesta zrušiť a to chceme občanom na sídlisku Nová doba vynahradiť. Druhá zmena sa týka tzv. križovatky smrti, a teda križovatky smerom na obchvat mesta Galanta, ktorá by sa z nebezpečnej krížovej mala zmeniť na kruhovú. Za týmto účelom zároveň vzniklo občianské združenie. Mám vedomosť o tom, že SSC ako správca tejto cesty má peniaze na to, aby tú, aby tú križovatku rekonštruovalo. Ale dohodli sme sa na tom, že toto združenie a tí developeri, ktorí momentálne nedostanú povolenie na stavbu v tejto lokalite, lebo priepustnosť dopravy to nepovoluje, je nevyhnutné, aby tu bola vybudovaná križovatka. Čiže všetkým SSC dáva informácie o tom, že váš zámer povolíme, ak bude urobená kruhová križovatka. A toto dostal každý jeden. Toto jej vyprovokovalo, že sa zlúčiť a momentálne je to veľmi, veľmi komplikovaný a náročný proces, ako sa k tomuto všetkému dostať ale máme veľmi silný tým a ja by som aj chcel spoločnosti Improcon manželom Karoliovým poďakovať za enormnú spoluprácu s mestom Galanta v tej projekčnej inžinierskej práci. Momentálny odhad nákladov na projektovú dokumentáciu je podľa slov viceprimátora vo výške 200 tisíc eur. Máme vypočítané z každých z týchto developerov, koľko metrov štvorcových má na svojom developerskom, by som povedal, podiele. Toto vydelíme, alebo sčítame, urobíme percentá podľa podielov a toľko každý prispieje. Mesto Galanta do tejto kryžovatky neprispieva finančne. Mesto Galanta je lídrom, pretože z určitých procesných dôvodov je lepšie, keď je pre štát partnerom samozpráva, ako keby to bolo nejaké občanské združenie. Na druhej strane my si uvedomujeme to, že bez pomoci týchto dotknutých firiem a developerov by mesto Galanta len veľmi ťažko alebo tak takto Mesto by našlo na to peniaze. Muselo by, lebo naozaj je naozaj v zlom stave. Ale museli by sme sa vzdať nejakých iných financovaní. A toto je vlastne kompromis medzi tým, že vďaka tomu, že sa nám podarilo vyrokovať túto pozíciu, v ktorej dnes sme, nemusíme škrtnúť z iných výdavkov 200 tisíc a môžeme teda takýmto spôsobom to, to urobiť. Peter Závodský ďalej tvrdí, že k tejto problematike sa čoskoro uskutoční tlačová konferencia, kde bude verejnosť bližšie informovaná o tom, akú podporu získajú z Ministerstva dopravy respektíve vlády Slovenskej republiky. Zároveň máme potom tretiu verziu, ktorá sa týka doplnku v zmysle kruhového objazdu z ulice Puškinovej na jestujúce prilahlé teraz plochy určené na športové vyžitie. To je ten, ak si spomínate, športový park spoločnosti SPI. Veronika Hrobáreková, Televízia Kraja.